Posledné augustové dni sa spájajú nielen s koncom prázdnin, ale aj so spomienkami na slovenské národné povstanie. Bolo tomu tak aj v Hodruši Hámroch 27. augusta 2004. Pri príležitosti 60. výročia slovenského národného povstania sa na Kyslej a potom aj v hornej časti Banskej Hodruše stretli predstavitelia obce, pozvaní hostia, zástupcovia politických strán a spoločenských organizácií, spevokol senior, ženský spevácky súbor z Banskej Hodruše a občania. Spomienka na okrúhle výročie oslavovanej udalosti bola obzvlášť sviatočná. Pozrite si to na filmovom zázname, ktorý sme pre vás na dnes pripravili. Oslavy 60. výročia slovenského národného povstania boli v Hodruši Hámroch v roku 2004 skutočne zvlášť slávnostné. Popri obvyklých účastníkoch a účinkujúcich, tentokrát pri kladení vencov a kytíc kvetov asistovali vojaci čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky a o hudobný sprievodca starala vojenská dychová hudba ozbrojených síl Slovenskej republiky z Bratislavy. Súčasťou osláv bol aj kultúrny program na štadióne telovýchovnej jednoty Sandrik. Koncertovala v ňom dychová hudba Hodrušanka a vystupoval folklórny súbor Hron zo Žiaru nad Hronom. Komplikovaná politická a spoločenská situácia po 5 rokoch druhého svetového vojnového konfliktu viedla na Slovensku k aktivizovaniu činnosti partizánov a vojakov. Nemecké jednotky začali s okupáciou Slovenska, aby vzburu potlačili. Dôsledkom nemeckej intervencie bolo, že 29. augusta o 20. hodine sa na rozkaz Jána Goliana začalo povstanie. Slovenské národné povstanie spolu s povstaním vo Varšave a s bojmi povstalcov v Jugoslávii patrilo k najväčším protifašistickým vystúpeniam v Európe. Thank you.
60 rokov uplynulo odtedy, čo sa postavili najlepší synovia slovenského národa so zbraňou v ruke proti najväčšiemu, vtedajšiemu zlu na svete, proti fašizmu. Bolo to hrdinské obdobie nášho národa. Na taký čin boli potrebné smelé srdcia a veľká túžba po slobodnom živote. Slovenské národné povstanie sa stalo živou vodou, ktorá skriesila fašistami udupanú vlast Čechov a Slovákov. Nieraz sa táto živá voda zafarbila do červena obeťami tých, ktorí položili za slobodu svoje životy. Aj naša dolina bola známa svojou revolučnosťou. Keď bolo vyhlásené Slovenské národné povstanie, naši ľudia už boli pripravení. Hneď v prvých dňoch sa do brigády za slobodu Slovanov prihlásilo viac ako 40 zamestnancov našej továrne Sandrík. Z týchto bola vytvorená samostatná čata. Jej veliteľom bol Imrich Krátky, ktorý sa už v roku 1937 zúčastnil ako interbrigadista bojov v Španielsku. Všetky generácie musia byť hrdé na tých, čo sú dnes starými otcami a mamami, a pripomínať si tých, ktorí sa dneska nedožili. Malý slovenský národ, ktorý 29. augusta 1944 uprostred ozbrojeného nemeckého vojenského tábora sa opovážil pozdvihnúť zbrane za svoju slobodu, zapísal sa do svojej histórie najväčšou kapitolou a uviedol sa medzi ostatné kultúrne národy ako národ statočný, bojovný, hrdý a s ostatnými národmi rovnocenný. Rok 2004 je pre slovenský národ výnimočný a mimoriadne dôležitý. Pripomíname si v týchto dňoch 60. výročie slovenského národného povstania ako vyvrcholenie oslobodzovacieho boja a túžby slovenského národa po slobode a nezávislosti. Na tomto stretnutí dovolte, aby som medzi nami privítal hosti, delegáciu z Trnavy v zastúpení inžinier Ľudovít Davčo, zástupca primátora Trnavy, inžinierka Zuzana Lančaričová, vedúca odboru vzdelávania na Mestskom úrade v Trnave, Ondrej Juriga, člen predsedníctva Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trnave, a privítame aj inžiniera Jana Gajdošíka, kandidáta vied, ktorý je tu za oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žiari nad Hronom. Keď budeš vedieť čítať tieto riadky, vyhľadáš v lexikóne pod písmenom V neznáme slovo vojna. Opýtaš sa matky, na čo len boli časy krvavé a na čo hrska ľudí ohrozila mier, keď aj tak život mal svoj priamy smer. Posledným trestom smrti stihnutý. Spomienky na dni bojov sú ako lúčne kvety. Bože, ako ten čas letí. Deti dorástli, vnúčence nás vítajú a ty ustavične myslíš na partizánske chodníčky, spolubojovníkov, nočné vatry, chotár pokropený krvou, večne spievajúce lesy, stisk rúk pri rozlúčke na konci vojny, slzy, čo zostali, zabudnúť nemožno. Chráňme si ju spomienkami. Pozor!
tak sme si zvykli na mier, že keby niekto zahlásil, je vojna, povedala by som, nebuď nepokojná, vymýšľa si. A keby zaznel povel, na mier na tamten hlúčov, nechcela by som veriť a zvolala by som, stáť, vy ste si pomýlili rok a štát, len na atrapy možno mieriť. Tak sme si zvykli na mier. Poteže ma poteš, radosná spomienka, nedaj mi zabudnúť, nedaj mi zabudnúť, že som ja Slovenka. Ďakujem vám, vážení hostia, i vám všetkým tu prítomným, že ste sa zúčastnili oslav 60. výročia Slovenského národného povstania, čím sme si uctili pamiatku ľudí, ktorí sa zapojili bez ohľadu na politické presvedčenie, vieru, aby bojovali za slobodu nás všetkých. Prom! Thank you.
A surmili surmity. A boli búrky blesné. To Slováci proti zlobe zdvihli hlavy čestne. Pre dcéru, pre syna, zvlnená bučina o tých časoch vraví. Padli sme pre národ. Padli sme pre pokoj. Nie pre našu slávu. Dámy a páni, vážení hostia. Pred chvíľou sme položili vence a kytici kvetov pri pamätníku časti obce Dolné Hámre. Zišli sme sa, aby sme si aj v časti obce Banská Hodruša pripomenuli významnú pre nás udalosť 60. výročie Slovenského národného povstania ako vyvrcholenie oslobodzovacieho boja a túžby slovenského národa po slobode a nezávislosti. Spolu s občanmi našej obce si aj my dnes pripomenieme pre našu vlast túto historickú skutočnosť. Na tomto stretnutí mi dovolte, aby som aj tu v Banskej Hodruši privítal medzi nami hostí delegáciu z Trnavy v zastúpení inžinier Ľudovít Davčo, zastupca primátora Trnavy, inžinierku Zuzanu Lančaričovú, vedúcu odboru vzdelávania na Mestskom úrade v Trnave, a inžiniera Ondreja Jurigu, člena predsedníctva Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trnave. Vítam medzi nami aj inžiniera Jána Gajdošíka, kandidáta vied, ktorý je tu za oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žiari nad Hronom. Vážení občania, odbojári a hostia, každoročne sa v úvahách a hodnoteniach vraciame k slovenskému národnému povstaniu, aby sme v konfrontácii s jeho ideami a odkazom našli istotu a poučenie pre dnešok. Slovenské národné povstanie v roku 1944 sa stalo neoddeliteľnou súčasťou celoeurópskej antifašistickej rezistencie v rokoch druhej svetovej vojny. Bol to vstup Slovenska do demokratickej Európy. Keďže sme už oslávili v dolnej časti obce, patrí mi spomenúť aj, ako to prebiehalo v hornej časti obce, kde už v roku 1922 bola založená komunistická strana. Na zložení tejto organizácie majú zásluhu občania obce pán Štrbík, Baláš, Lehocký František.